Les lesný. Liečivá aj včelárska rastlina. Les lesný je liečivá rastlina, ktorá patrí medzi tradičné bylinky používané v ľudovom liečiteľstve. Patrí do čelade slezovité, dorastá do výšky 30 až 120 cm, kvety sú veľké, ružovo-fialové s tmavšími pruhmi. Účinné látky: flavonoidy, triesloviny, vitamín C, slizy. Majú ochranný a upokojujúci účinok na sliznice. Liečivé účinky: upokojuje zápaly v ústach, hrdle a dýchacích cestách, zachrypnutie, suchý kašeľ, chráni sliznice žalúdka a čriev, podporuje vykašliavanie hlienu. Zvonka sa používa na obklady, na kožné zápaly, vredy, opuchy. Spôsoby použitia: čaj. Zalejú sa lísty alebo kvety horúcou, nevriacou vodou. Luhuje sa 10-15 minút. Obklady ako loktadlo. Pri zápaloch kože, jasien alebo hrdla. Studený macerát. Pri suchom dráždivom kašli zalieť kvety studenou vodou. Nechať luhovať niekoľko hodín, takto sa zachovajú slizové látky. Po niekoľkých hodinách jemne zohriať tak, aby macerát nebol príliš studený. Vypiť ho. Les lesný a včely. Les lesný patrí medzi medonosné a peľonosné rastliny. Kvety sú bohaté na peľ aj nektár a včely ich navštevujú rady. Kvitne od júna až po september, takže poskytujú pastvu počas celého leta. Prispieva k pestrosti peľu, čo je dôležité pre zdravie včelstva.